Na Floride je nielen slnečno, ale miestami až horúco. Ešte stále z teba omdlievajú. Pretože veľké ego. Bez urážky. To niečo. A priveľa rečí. Chcel som ťa iba podpichnúť. A vyšlo ti. To je doslova vražedná kombinácia. Obávam sa, že nám začne mŕtval pribúdať. Slnečno sem tam vraždy. V pondelok o 16.50 na Wow.